Zdravím vás ľudia, moje meno je Event a vítam vás u dnešného nového videa. Je to video z hry Drakensang a dneska tu mám aj špeciálneho hosta. Ahojte, moje meno je Sonia SK a vás vítam u mojho prvého videa. Takže, čau Sonia, kde si? Ešte nikde, akurát spúšťam hru. Ja? Že už ju mám spustenú. No nevadí. Práve že, len pre vás diváci sme si vytvorili nové účty. Áno. Takže, buďte šťastní. Ja teraz idem preč z Grimagu, či jak sa to volá. A idem do pasu Fairfield. Ja som omylom pošla do Kingchillu, ale nevadí. Pane Bože, ja tu mám 300 miliárd tisíc otáznikov. No. Nevadí. Ty ideš podpaľovať tie kopky. Hej, a plus mám nájsť ako si na kostrová farmárka, na to sa ti vybodnem. Turec zachráni situáciu. Vajka, čo tak je? Bomby na vás! Bombujem vás, ak budete mať bombu na chrbte. Konečne som tu. Nehýkaj, že som taký blbý. No. Práž 20... To konečne som našla ten stratený, individuálny... Nebudem pokračovať. No takže... To máme vecičky. Do rytia zhybnem. Batman. Kto tu nás hebne? Batman. Do rytia dlho na ňu nie sú autorské práva. No tak to je zle. Nevadí. Keď autorské práva, tak mi to akorát dnes peňaží video. Ty ich máš peňažené? Áno. A ja. Ale však ty si zatiaľ ešte žiaden nevydala, takže... Nevadí. Nevadí, to sa stáva. No dobre. Musíme pozabíjať 20 nemrtvých a ja nevidím, lebo sa mi odráža slnko. A ja musím zabiť 70 nemrtvých krát. To ty si Charlius CZ. Nie. Dobre. Serem na teba, múre. Ja vlastne ty som mal Sonia video CZ, SK. Samozrejme, jak ste si mohli všimnúť, obidva sme slovenskí youtuberi. A čo to tu mám stále dookola? To je... Zapálime. Čo nevidíš? Tam si položila takú údajnú, nepríjemnú vecičku, ktorý sa volá, ktorý je názov, nebudem hovoriť. No, takže... Ako sa voláš? Hádaj. Ja sa to je... Prepáčte diváci, ale moje... tieto postavy mám ešte z dob, keď som nemal kanál, takže sa to budú volať aj inak, ale mohol som sa volať Event alebo Eventer, ale všetky vedia mi takto obsadil. Neviem prečo, ani nemá kanál na YouTube, ani nič, takže... Tak ako sa voláš? Ego? No, Eventer 02. Sebnite! Hádžem vám tu slizňak! Sony Videos! Jak vidíte, ja som paromechanikus a trošku vás oboznámim s touto hrou. Sú to 4 klasy, aj keď viete čo, to robíme takým ďalšom videu. No. Skrátka iba, že sú tu 4 klasy a od tých vám povedal. Dobre, idem pozabíjať aj tak tvorilo do... Ja Tak som si. stupeň 8. Ja som si to myslel. Podvodníčka. A ja, že pôjdeme do arény. Neveď, môžeme. Nemôžeme. Na to potom dá podať, aký kde vydá. Víte, ja už som nakladol aj posledného legionára, keď ja som bol regionále. Abo ešte väčšie od dve levely, ale... Nebudem to riskovať. Môžeš ma dať ako veliteľa skupiny? Samozrejme,
kamarátok a čo, chcete si dať spolu selfiečko? Ne. Len... Vy máte selfie. Takže... On tu má selfie. vedúceho skupiny. Fajn, už si veliteľ. Ďakujem. Počkajte, dívať si. Lebo ináč nevidím na ten. Prepačte, madam, náš pacient o ňom zomrel a volal sa, že Sonia videos, keď má na sebe. Ja mám ústavu diplom čarodejníka, že level 20. Prečo ťa nevidím? Nebuďu v mesti. Ja, lebo si v inom tom. Ja som v meste. A teraz idem do pastviniek. A ty mi tam pekne zabíjaš 30 monštier. Lebo ja som samec alfa a ja poručím. Doráž kapitána nemrtvých v malej hrobke. Doriti, kde si? Nechod do malej hrobky a help me. Ježíš, už idem za tebou. No to zabiť, stačí mi, keď zabiješ 30 hociakých monštier. A ja si tu za teba budem sedieť na ryti. Doriti, tu jako dzera. No to oni tu musel mať asi pokročilé zemetrasenia. Stupňa 0,000000000000001. Soňa? Aha, to som... Dobre ma počuť. Áno, je to dobré počuť. Dobre. Lebo na videu ma väčšinou dobre nepočuť, ale však dá sa to počúvať takže. A ja som si vždycky myslel, že rytierka draka nie až taká štihla, že ona skôr svalnatá a preto váži 200 kg. Máš pravdu, ty vážiš 300, musím uznať. No dovoľ, veď v reále som úplne chudučka. Však ja viem, a zároveň si aj malička. No dovoľ, to si nemal prezradiť. Srandoval som. To si ho zahrali, aby ste nevedeli, jak vyzeráme. Však. No, a teraz mi budú písať, že odpaď sa, ty vole. Zabudnite more. Zabudnite, my sa neodhalíme možno ako tak rok. Pán Don musí zavolať na psychiatriu. Asi tak, no. Ale na teba. Tak. No. Ups. Vieš to, že už natáčame nás Oh shit. 10 minút. Nevadí. Takže ja väčšinou na takej 13 vypínam. 14. Dozadu. Ale veď jasné, budú ďalšie diely. Jasne, že vy hneď potom tu natáčajú, takže ešte tak 2 minúty. 2 minúty ešte tak budeme natáčať. Ja si chcem zaplávať. Áno. A pozvať a urobiť tu disco party, jak vo filme Slunce, seno, erotika, keď sa kúpali v tom jarku. Videla si to? Škoda. A kúkal si Pištu Pottera. Neviem. Škoda. Myslel som Harryho Pottera. Dosť dobrý. Ja som napísal obrovský sloh. Poď ko mne, poď. Trpaslík ide na človeka, no poď ko mne. Fajn. Poď ko mne. Preč. Neutekaj do mňa, bo ti jednu takú strelím. Neboj. Takú guľu ti jednu strelím. Dobre. Tak. Aha, toto je moja špeciálna schopnosť. Turec a toto je moja druhá špeciálna schopnosť olej. Čelenka? Všetko, čelenka má menej slova. Mám tak... Čo říká čelenka? Nemáš ty náhodou plniť misie?
Však práve idem. Ja za chvíľku budem stupeň 9. Opova sa. Ja splním silu, som sedmina. Však to si skoro. Čožíka zelenka. Ja mám zelenka? Taký vôbec existuje? Áno. Nebudem hovoriť, kto to je. Dobre, však to sa pobavíme v súkromí. A nemyslíte si vy úchyláci. Lebo ja dobre viem, že tieto videá sledujú kamoši zo školy. No, Takže vieš, koho myslím. práve ty, čo sleduješ toto video, tak Jo? nemyslíš. Nebuď uchylákom. Nebuď uchylákom, jak moji kamaráti. Áno. A nemyslel som ňu. Myslel som údajných ľudí, o ktorých nebudem hovoriť. Joj, no tak. Ja mám oči jak zelenka. No, zdechni. Takže tu na nič. Hej, Soňa? Hej, vieš o tom, že nebal by sme si náhodou vymeniť postavy? Prečo? Asi si ty. Aj keď nemusíme. Hej, vlastne malo by sme si vymeniť postavy. Že ja budem väčšia a ty budeš menšia. Nie. Ďakujem. Ja sa idem vykúpať, ty sa ideš vykúpať. On sa ide vykúpať, mne už z toho šíbe. No do riti. Tak čaute ľudia, musím už končiť. Čaute, uvidíme sa u ďalšieho videa.